Vítajte. Mestská časť Bratislava Nové Mesto sa rozprestiera v severozápadnej časti územia nášho hlavného mesta na ploche približne 37,5 km štvorcového a počtom obyvateľstva okolo 45 000 sa radí medzi stredne veľké mestské časti našej metropoly. Tvoria ho mestské štvrte Nové Mesto Západ, Pasienky, Zátišie, Račianska ulica Sever, Istrochem, Jurajov dvor, Stará Vajnorská cesta, Koliba, Kramáre, Nad Bielým krížom a Lesopark. Aj Nové Mesto trápi najmä dopravná situácia, ale aj parkovanie a stav životného prostredia. Na funkciu starostu kandidujú 4 kandidáti, ktorých vítam v štúdiu. Pán Andrej Arva, projektový manažér, starostovia a nezávislí kandidáti. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Pán Matúš Čupka, vedúci oddelenia životného prostredia a dopravy v Rači, tým Bratislava, Progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita. Vítajte. Dobrý deň. Pán Branislav Filipovič, súčasný vicestarosta, manažér, aktivista, nezávislý kandidát. Vítajte. Pekný deň želám. A pani Zuzana Ratajová, ekonómka, kultúrna aktivistka, poslankyňa Bratislavského samosprávneho kraja, takisto nezávislá kandidátka. Vítajte takisto. Dobrý deň. Začnem prvou otázkou. Pán Arva, čo vás viedlo k tomu, že po tých niekoľkých rokoch poslancovania ste sa rozhodli kandidovať na funkciu starostu? Áno, dobre hovoríte, po niekoľkých rokoch, presne sú to 2 volebné obdobia, teda pomaly to bude 8 rokov, čo fungujem ako miestny poslanec v mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Za tento čas som získal neoceniteľné skúsenosti, ktoré bežný človek nikde inde nezíska. Mám za sebou aj konkrétne výsledky, čo sa týka dopravy, regulácie dopravy. Takisto sa veľmi intenzívne a aktívne zaujímam o činnosť stavebného úradu ako prenesený výkon štátnej správy. Dlhodobo patrím, povedzme, ku kritikom z pozície opozície voči súčasnému starostovi. Nie som stotožnený s tým, ako stavebný úrad funguje. A tieto veci by som chcel vlastne pretaviť z pozície budúceho starostu a robiť veci inak, tak aby boli obyvateľia spokojnejší, aby mestská časť napredovala správnejším smerom, nie tak, ako je tomu doteraz. Ďakujem pekne. Pán Čupka, čo vás motivuje k tomu, aby ste sa uchádzali o funkciu starostu mestskej časti Nové Mesto? Ja som sa rozhodol kandidovať najmä preto, lebo sme viacerí nadobudli dojem, že po 12 rokoch sa trošku vytratil ako keby elán na nasadenie z vedenia našej mestskej časti. Preto som sa spolu s ďalším tímom ľudí, ktorí tiež kandidujú do miestneho zastupiteľstva alebo aj odborníkov, ktorí nám pomáhajú pripravovať náš predvolebný program, rozhodol dať novomešťanom a novomešťankám jasnú a konkrétnu ponuku. A momentálne naozaj sme aj na vrchole našej predvolebnej kampane, v rámci ktorej sa snažíme ľuďom ukázať, že máme silný tím, jasný plán a najmä sme pripravení spolupracovať v rámci našej koalície na úrovni hlavného mesta, mestskej časti a Bratislavskej župy. Áno, ďakujem. Nakoniec vy ste aj kandidovali v minulých voľbách, skončili ste na 2. mieste v Novom Meste. Pán Filipovič, vy ako vicestarosta ste si povedali, tak teraz, dobre, už to ovládam, tak skúsim to na toho starostu? V prvom rade tak som veľmi rád, že som mohol nadobudnúť tieto skúsenosti. Myslím si, že treba určite pokračovať v dobrých veciach, ktoré sa začali. Je tam množstvo víziev vo forme nových projektov, či už sú to na školy, na parky. Takže v tomto by som rád pokračoval, čo je dobre našlapnuté. Samozrejme, že treba nejaké veci aj z môjho pohľadu zmeniť, ale tá výzva došla tak, že susedia, ľudia z úradu ma požiadali, či by som do toho išiel, urobiť nejakú konkurenciu aj túto hlavnému protikandidátovi pánovi Čupkovi. Tak som si povedal, že do toho pôjdem a vyskúšam zabojovať. Ďakujem. Ste nakoniec 4 rovnocenní, tak to by som nikoho nefavorizoval zatiaľ vopred, aby sme boli férovi. Samozrejme, pani Ratajová, ešte Nové Mesto nemalo ženu starostku, aj to je motivácia pre vás, že aby ste to skúsili, alebo aj tie skúsenosti z komunálnej politiky, ktoré máte doteraz, vás k tomu motivovali, aby ste kandidovali? Určite si myslím, že Novému mestu prospeje silná žena, čiže to určite súhlasím. V každom prípade ja sa môjim dlhodobým cieľom je vnášať kultúrnosť medzi ľudí. Dnes, keď si pozriete sociálne siete, keď si pozriete médiá, tak sú plné hádok, plné hnevu, plné nenávisti. A to isté sa pretavuje aj do politiky. Či je to vysoká politika, či je to komunálna politika. Keď si pozriete naše zastupiteľstva,
tak sú plné nekonštruktívnych diskusí, veľakrát obštrukcií a ja si myslím, že nastal čas, aby sme začali spolupracovať. Ja ponúkam kultúrnosť, ponúkam slušnosť, ponúkam odbornosť, ponúkam taktiež 8 rokov skúseností. Bola som 4 roky miestna poslankyňa, som 5 rokov župná poslankyňa a ja si myslím, že len keď sa spojíme a keď budeme spolupracovať, tak dokážeme pre Novomešťanov priniesť maximum. Ďakujem za to vaše úvodné kolo. Teraz začnem pri vás, pani Ratajová, teda budem pokračovať vami tou ďalšou otázkou. Ja som tu naznačil, že jeden z hlavných problémov vašej mestskej časti v Novom Meste je doprava. Máme tam viacero príjazdových komunikácií do nášho hlavného mesta, ktoré vyúsťujú práve ako v Novom Meste. Ako by ste vy riešili, alebo ktoré hlavné priority by ste si vedeli predstaviť vy pri riešení otázky dopravy? Určite na začiatok treba povedať, že všetky veľké dopravné projekty sú hlavne kompetencia hlavného mesta. To znamená, že je extrémne dôležitá čo najúžšia spolupráca s budúcim primátorom a veľmi konštruktívna debata, aby sa tieto projekty vedeli nejakým spôsobom realizovať. Čo sa týka dynamickej dopravy, je pre mňa prioritou spriechodnenia, sprístupnenie Bojnickej a Tomášikovej spolu s Račianskou. Treba určite posilniť infraštruktúru mestskej verejnej dopravy. A čo sa týka statickej dopravy, ja stále hovorím, že... budeme venovať samostatnej viem, že sa otázke. Budeme venovať, ale stále si myslím, že funkčná parkovacia politika je veľmi dobrým základom aj pre dynamickú dopravu. Takže si myslím, že keď nám bude fungovať dobrá parkovacia politika, budeme mať menej aut v cestách. A ešte dopoviem jednu vec, že máme momentálne sa realizuje dopravná štúdia. Mestská časť realizuje dopravnú štúdiu a pokiaľ nám vyplynie z dopravnej štúdie, že máme nejaké kritické miesta, kde máme kritickú dopravu v mestskej časti, tak určite treba primárne riešiť túto infraštruktúru dopravnú pred akoukoľvek výstavbou. Áno, z vášho pohľadu, pán Filipovič, čo by ste si vedeli predstaviť, že ako starosta by ste začali riešiť prvé práve v tejto oblasti dopravy? Ja už som vyhodil von aj náš volebný program. Myslím si, že ako prvý, tak určite tam treba riešiť samozrejme, že najväčší problém je na hlavných ťahoch. To sú tie, hlavné ťahy sú tie, kde chodí MHD a tie sú pod palcom hlavného mesta. Takže treba určite v prvom rade začať s tým, že treba urobiť odstavné plochy na tie parkoviska. Problémom sú dennodenní prichádzať za pracou a to je najväčší problém. A potom je tam určite, treba, jak som napísal vo voľnom programe, musíme spraviť spriechodnenie na Račiansku v tých dvoch smeroch, ako Tomášiková a Bojnická. Treba urobiť segregované cyklotrasy, nie len takéto malované. Nesúhlasím s tou cyklotrasou, ktorá je na Vajnorskej, je nebezpečná. Už tam zrazilo skoro viackrát mojich susedov. Stále to ľudia z tehelného pola omielajú. Je veľmi nebezpečná, lebo ľudia jazdia za tými autami, nie je ich vidno. Takže toto sú také veci, že radšej pomalšie v tých cyklotrasách a segregované. Tie sú najdôležitejšie. Takže toto sú nejaké hlavné priority. A rád by som, jak som už navrhol pred 4 rokmi, cyklotrasu od Tržnice po Zlaté piesky v stredovom páse, po Trnavskej až Rožňavskej. Komunikujem s tým už aj s nejakými ľuďmi z dopravy, takisto z Ružinova, takže verím tomu, že sa nám to podarí. Ďakujem. Pán Čupka, vy ste v oblasti dopravy doma, takže predpokladám, že máte pripravené nejaké riešenia, ktoré by pomohli alebo skvalitnili život Novomešťanom. Ja momentálne pôsobím ako vedúci oddelenia životného prostredia a dopravy v susednej mestskej časti Rača a mal som na starosti okrem iného napríklad aj zavádzanie rezidenčnej zóny v Krásňanoch, ale k parkovacej politike sa ešte dostaneme. Ja by som možno trošku premostil alebo rozšíril tú tému dopravy aj na otázku bezpečnosti. Tragédia, ktorá sa stala tento týždeň na Patrónke, ukázala, že doprava veľmi zásadným spôsobom vplýva na bezpečnosť, ktoré pociťujeme v našich uliciach alebo verejných priestoroch. Preto by sme chceli realizovať opatrenia v spolupráci opäť s hlavným mestom, ktoré môže poskytnúť kvalitnejšiu alternatívu pre ľudí, ktorí dnes sedia v motorových vozidlách. Preto sa chceme sústrediť na revitalizáciu električkových radiál na Vajnorskej a na Račianskej. Chceme taktiež v spolupráci s dopravným podnikom rozšíriť ponuku autobusových liniek, lebo keď chodím po uliciach a rozprávam sa s ľuďmi na Slanci, na Tupého ulici alebo aj na Kramároch, volá aj po zlepšení autobusovej dopravy. A samozrejme je dôležité pokračovať v práci, pokiaľ ide o podporu cyklodopravy, aby ľudia, ktorí môžu, sa dali na ten bicykel a nestali v autách v zápchách.
Áno, samozrejme, keď budeme mať vytvorenú tú primeranú infraštruktúru aj pre tie cyklotrasy, ako to naznačil aj váš predrečník, pán Filipovič. Pán Narva, z vášho pohľadu v doprave, čo by ste si vedeli predstaviť, že by sa malo zásadne zmeniť, aby to lepšie fungovalo? V podstate moji kolegovia to už všetko naznačili. Ja chcem povedať takú myšlienku, že problém dopravy v Bratislave je ťažisková téma, ale ktorá presahuje vlastne možnosti a schopnosti mestskej časti, preto je tam naozaj dôležitá, veľmi intenzívna a efektívna komunikácia a spolupráca mestskej časti, starostu s primátorom, teda s obcov mesta Bratislava. Tie prepojenia boli spomenuté, naozaj mestská časť má radiály, ale ktoré nie sú kolmými komunikáciami prepojené, čiže samozrejme zabezpečiť prípravu realizácie týchto dôležitých dopravných stavieb, ako je prepojenie Račianskej s Tomášikovou, ďalej Vajnorskej cez Bojnicku, takisto s Račianskou ulicou. Takisto vidím priestor na zlepšenie alebo rekonštrukciu električkových tratí, takisto rekonštrukciu povrchov miestnych komunikácií. Za všetky spomeniem Račianskú ulicu, to je ulica, ktorá je legendárna v Bratislave, predstavuje komunikáciu, kde sa v priemere ročne udeje najviac dopravných nehôd a povrch tejto komunikácie je absolútne katastrofálny, takisto Vajnorská ulica. No a potom samozrejme legendárna Kukučinová ulica, tá križovatka okolo Zváradského ústavu, to je vyslovene tankodrom. Takže toto sú tie veci, ktoré treba zlepšovať v oblasti dopravy, tak aby sme vytvorili podmienky hodné 21. storočia v hlavnom meste Bratislava. Musím vám dať za pravdu, lebo dennodenne tady jazdím, takže aj na bicykli, aj autom, takže aj pre tých cyklistov je tá Račianska taká dosť riziková, lebo ešte tam nie je to, čo by tam mohlo byť, aj tie bezbariérové prechody tam osobne mne chýbajú a tie vertikálne prepojenia, samozrejme, to je chronická choroba. To prepojenie vlastne Nového Mesta s Račou, to je jedna z akutných asi úloh, ktoré čakajú každého nového starostu. Ostanem pri vás, pán Narva. S dopravou súvisí aj statická doprava, to znamená parkovanie, parkovacia politika. Tehelné pole patrilo medzi tie prvé 3 pilotné mestské časti v Bratislave, alebo štvrte, kde bola zavedená. Ako už spomínal aj pán Čupka, on to mal na starosti v Krasňanoch, ja tam zhodou okolností bývam. A zatiaľ je to také rozporuplné, je to tak možno 50/50 tá spokojnosť. Jedni sú spokojní, jedni nadávajú. My osobne tam máme občas problém, hoci sme zaplatili zaparkovať, ale to hovorím o Krasňanoch, takže možno vaša skúsenosť z Nového Mesta bude iná, ale ako by ste si vedeli predstaviť vy parkovaciu politiku v Novom Meste a nakoľko by mala korešpondovať s tým, čo vyhlasoval aj primátor Bratislavy, že tu bude zavedená jednotná parkovacia politika, lebo keď chodil na tie kortešačky pred jej zavedením aj u nás, keď bol v nemeckom dome v Rači, tak povedal, že sľuboval nám jednotnú parkovaciu politiku. Ako vidíme, tá jednotná zďaleka nie je. No, možno, že si dovolím vám oponovať. Ja mám teda bohaté skúsenosti so zavádzaním regulácie dopravy v zmysle väzeného na dočasnom parkovaní. Z pozície konateľa Novomestskej parkovacej spoločnosti sme aj spolu s kolegami pripravili pilotný projekt regulácie dopravy v zmysle mestských parametrov, na čo som osobne hrdý. My sme boli asi prvá mestská časť, nie asi, ale určite prvá mestská časť, ktorá rozbiehala takúto reguláciu na základe parametrov Všeobecného záväzného nariadenia. Podarila sa nám veľká vec, nechcem sa tu nejako sťažovať, ale náš pán starosta dával od tohto projektu ruky preč, preto to bolo, o to ťažšia bola tá situácia pre nás poslancov, ktorí sme sa tomu venovali a je veľký úspech a aj zázrak, že sa tento projekt podaril. Ja mám za to, že Bratislava je jedno veľké parkovisko. My naozaj potrebujeme regulovať tú dopravu. Viem, že na margo toho, čo ste povedali, že teda ľudia sú spokojní, niektorí nie sú spokojní. Ono to je v komunále a v politike vždy tak, že nebudú vždy všetci spokojní. Ja si ale myslím a sa zasadzujem za to, že regulácia dopravy na území mesta Bratislava je potrebná, pretože tento stav je neudržateľný a osobne som veľmi hrdý na to, že sa nám podarilo na základe skúseností z tohto pilotného projektu presadiť jednu zónu v Novom Meste. Mám za to, že regulácia a projekt regulácie by sa mal budovať postupne.
Nemali by sa zavádzať hneď veľké reštrikcie, rozzonovanie jednej mestskej časti na menšie zóny. Myslím si, že najprv by sa mali zbierať dáta a v prípade, ak sa potvrdí, že takáto regulácia je nedostatočná, tak postupne ten systém meniť a budovať aj sprísňovať, lebo čo chcem povedať, to je najdôležitejšie. Regulácia dopravy a všeobecné záväzné nariadenie není niečo, čo je nemenné alebo vyrité do kameňa. Samozrejme, že sa dá meniť podľa budúcich požiadaviek a situácie. A jedným dýchom chcem dodať, že ak dneska niekto hovorí, že regulácia parkovania je možná v prípade toho, že bude zadarmo alebo budú odpustené pokuty, tak si myslím, že ide o bezduché zavádzanie a klamanie verejnosti. Nemyslím si, že takýto projekt alebo systém regulácie dopravy bude funkčný, ak bude niečo zadarmo. Ďakujem. Teraz netradične, nie po celom kole poviem ten priebežný čas, lebo vy ste si vyčerpali už veľmi veľa času, takže chcem vám v dobrom poradiť, aby ste si šetrili čas. Máte 3 minúty 18 sekúnd. Pán Čupka 6,5 minúty, pán Filipovič 5,48 a pani Ratajová približne taký rovnaký čas. Takže pokračujeme v tomto kole o parkovacej politike. Takže celkom ma bude zaujímať, pán Čupka, ako to hodnotíte vy, pretože už tu naznačil pán Arva, že ten výrok o tom, že za prvé auto by sa nemalo platiť, to povedal vlastne váš aktuálny starosta, ktorý to presadzuje do svojho volebného programu ako jednu z priorít v boji o primátorské kreslo. Čo si myslíte o tom vy, pán Čupka? Je ten model, ktorý od začiatku roka je zavedený, môžete to porovnať, pretože v Krasňanoch ste boli pri tom a v Novom Meste to takisto sledujete veľmi podrobne. Osvedčil sa tento model parkovacej politiky, alebo si to viete ešte predstaviť trochu inak? Lebo keď sme tu mali pána Hercega, tak on povedal, že zatiaľ je v tom dosť veľký chaos. V podstate tá parkovacia politika, to je naozaj dôležité povedať, je živý dokument alebo živý systém, ktorý sa upravuje, nejakým spôsobom sa doplňa. My aj keď sme zavádzali rezidenčné parkovanie v Krasňanoch, tak určite viete ako miestny obyvateľ, že bolo tam množstvo úprav, aby sa v podstate vyšlo v ústretí občanom, ktorí dávali rôzne lokálne podnety, ktoré boli priebežne vyhodnocované. Momentálne viem, že sa zbierajú tieto podnety naďalej a hlavné mesto má nejaký súbor opatrení, ktoré chce ešte aj zrealizovať. Nielen pokiaľ ide o parkovanie, ale aj o sieť parkomatov alebo ďalších úprav, ktoré by mali ako keby ten systém zjednodušiť a zlepšiť. Dôležité povedať, že parkovacie politiky sa roky všetci báli, takže ja som naozaj veľmi rád, že súčasné vedenie mesta do toho išlo a že máme tie niektoré zóny, ktoré ako keby fungujú. Aby som prešiel k vašej predchádzajúcej otázke, tak my na uliciach od ľudí počúvame najčastejšie, že si parkovaciu politiku pýtajú štvrtí Pokrok a na Kramároch. To znamená, že našou prioritou v ďalšom voľnom období bude zrealizovať parkovaciu politiku v týchto dvoch štvrtiach, ktoré budú zaradené do systému PAS a potom samozrejme nadviazať na tie existujúce zóny, ktoré sa pripravujú, či už je to Biely kríž, Dimitrovka, Ľudová štvrť alebo Zátišie. Ďakujem. Pán Filipovič, z vášho pohľadu, ako si predstavujete vy parkovaciu politiku vo vašej mestskej časti? Ďakujem za slovo. Chcel by som povedať, že bol som jeden z tých, ktorý zavádzal pilotný projekt tu s Andreom a s ďalšími kolegovcami. Pre mňa je v prvom rade Novom ešte na prvom mieste a Nové Mesto. Takže rád by som zdôraznil, že určite sa budeme biť za udržanie jednej zóny. Ideme do ťažkých časov, ľudia nebudú mať peniaze, takže to za každú cenu nepustíme. Bol som jedným z najväčších odporcov, za to som si vyslúžil aj veľa hejtu a rozvoľňovania Nového Mesta, takže to určite neprichádza do úvahy z môjho pohľadu. Čo sa týka parkovacej politiky, tak momentálne, na čo sme aj upozorňovali, a ja som upozorňoval, chýbajú SMS brány, chýba množstvo vecí, parkovacie automaty, takže je toho veľa. Takisto auta s kamerami, ktoré by to kontrolovali, efektívnosť je 0 bodov momentálne a musíme určite zabrať a rozšíriť to, lebo šarapy, už dvakrát sa nám posunul rozpočet na to, kvôli tomu, že sa vyhodili body z rokovania, takže to je nemysliteľné, trpia tam ľudia. Šarapy je zóna medzi Račianskou a Pionierskou, čiže to je absolútna priorita. Tam sme vytlačili všetkých tých ľudí, ktorí boli v Novom Meste, takže na tehelnom poli. Ďakujem. Pani Ratajová, vy by ste si ako vedeli predstaviť, lebo zatiaľ sme tu nehovorili o vytváraní možností parkovací, lebo zatiaľ sme tu hovorili o tých podmienkach, ale k tým podmienkam patria určite aj
tie možnosti parkovania, to znamená rozšírenie parkovacích miest, prípadne parkovacích domov. Vedeli by ste si predstaviť vy aj takú kombináciu, že aj toto by tam malo byť v hre, aby tá parkovacia politika, aby ľudia vedeli, za čo platia? Ja si myslím primárne, že parkovacia politika má slúžiť Bratislavčanom, má slúžiť v Novom Meste Novomešťanom. Hlasy o tom, že sa má Nové Mesto rozónovať na 7 zón, je pre mňa teda absolútne nepriateľné a súhlasím s kolegom, že je absolútna priorita, aby Nové Mesto ostalo ako jedna parkovacia zóna. Taktiež to počúvam teda od ľudí na ulici, ktorí majú skôr negatívne ako pozitívne skúsenosti dneska s parkovacou politikou a je absolútne prioritné, že pokiaľ si niekto zaplatí celoročnú parkovaciu kartu, tak v rámci Nového Mesta bude parkovať bez akýchkoľvek ďalších poplatkov. Takže to je pre mňa absolútna priorita a na toto sa musíme koncentrovať. Dobre. Prejdeme k ďalšej sfére, pri ktorej zostanem u vás. Tá sféra je takisto nemenej významná, to sú financie. Ako z vášho pohľadu si viete predstaviť financovanie mestskej časti a je ten systém prerozdeľovania tých podielových daní medzi mestom a mestskými časťami spravodlivý, prípadne dostatočné množstvo peňazí dostáva mestská časť z toho, ako sa to delí momentálne? Ja by som tu povedala, že tak ako má Bratislava ako hlavné mesto svoj vlastný zákon o hlavnom meste, tak si myslím, že je absolútne potrebné, aby mala Bratislava svoju samostatnú položku v štátnom rozpočte. To znamená, že zo štátneho rozpočtu budú financované hlavné funkcie, ktoré mesto ako také plní pre Bratislavu. Nadviažem, že tým pádom pre mňa Nové Mesto je podfinancované. To znamená, že Nové Mesto plní centrálnu funkciu v Bratislave ako takej. Bratislavčania z celej Bratislavy chodia do Nového Mesta, či už za kultúrou, či už za športom, či už za zdravotníctvom. Máme tam Národný futbalový štadión, máme tam halu na Pasienkoch, máme tam nemocnicu na Kramároch, NTCčko a teda. Takže si myslím, že určite treba zvýšiť podiel financovania z mesta na mestskú časť. Áno, ďakujem. Pán Filipovič? Ja by som len asi úplne začal tým, že v prvom rade máme veľmi zle rozdelené peniaze, čo sa týka z výberu pri parkovacej politike. To je najhoršie, tam je to 85:15. To je z represie, to znamená z pokút a z poplatkov. Toto musíme zmeniť, to je základ. To je 50/50, aby sme mohli upravovať ulice, rozširovať kvôli parkovaniu a kvôli novým chodníkom. To je prvá vec. Druhá vec, že mala by sa prerozdeľovať určite zo strany mesta aj daň z ubytovania, lebo tu si momentálne mesto absolútne necháva. Tí ľudia sa ubytovajú v hoteloch a v zariadeniach v našej mestskej časti, my po nich upratujeme, čiže treba určite na tomto zapracovať a po ďalšie urobím všetko preto, aby som našiel nový poplatok a nový poplatok zo vstupného pre kultúrne a športové podujatia, lebo takisto musíme všetko zabezpečiť, aby to fungovalo, od dopravy, dohľadania verejného poriadku, čistenia mestskej časti a toto je len čiste na našich ramenách a sponzorujeme to. Takže toto je nový poplatok, ktorý by som chcel od tých ľudí, ktorí vyberajú to vstupné. Áno, ďakujem. Veľmi konkrétny jeden nápad a inšpirácia. Pán Čupka, vy by ste si čo vedeli predstaviť, že by sa mohlo robiť inak, aby tie financie zostávali tam, kde vlastne sa vytvoria, čiže v tej mestskej časti? Ja by som možno skôr pozrel na tú situáciu z pohľadu mesta ako takého. To, že Bratislava je podfinancovaná, je dlhodobo známa vec. Keď sa porovnáva Bratislava s mestom ako je Brno, Viedeň alebo Praha, tak naozaj mesto dostáva menej peňazí na obyvateľa ako tieto ostatné mestá a ešte k tomu musí napríklad na rozdiel od Prahy financovať aj celú mestskú hromadnú dopravu. A toto znamená, že tým pádom investície do verejných priestorov, sociálnych služieb, kultúrnych podujatí a podobné sú obmedzenejšie. Čiže ja osobne by som si veľmi prijal, aby sme v spolupráci mestskej časti a hlavné mesto a župa tlačili na štát, aby zmenil ako keby ten daňový mix, aby Bratislava dostávala viacej peňazí a nie ako je to teraz, čo v podstate počúvame za posledné mesiace, že ich bude mať ešte menej. Ale
A druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, a tam sa opäť vrátim späť k tej spolupráci, tak my by sme radi nadviazali na taký mechanizmus, ktoré má hlavné mesto s viacerými mestskými časťami, že spolufinancujú viaceré dôležité investície. Či už je to napríklad pokrývanie časti nákladov za už spomínanú údržbu, alebo to sú nejaké spoločné investície do projektov. Takže ja by som si veľmi prijal, aby toto sa rozširovalo a Bratislava s mestskou časťou spolupracovala na spoločných projektoch. Áno, to samozrejme by chcelo aj buď nejakú výraznú novelu zákona o Bratislave, alebo možno aj nový zákon o Bratislave, lebo tu už naznačila aj pani Ratajová, že tá legislatíva to je alfa a omega, od ktorého by sa to malo všetko odvíjať. Pán Arva, vaša priorita? Len doplním myšlienku, ktoré som tu mal, ktoré ma napadli. Ten legislatívny proces, súhlasím, len u nás legislatívny proces, to je zdĺhavý proces, čiže tam vidím riziko. Nadviažem na kolegu Čupku. Naozaj, ja doteraz som nevidel ani jedného premiéra Slovenskej republiky, ktorý by sa zaujímal o finančnú situáciu mesta Bratislava. A vzhľadom na krátkosť času chcem povedať jediné. Funguje princíp solidarity medzi mestskými časťami, to znamená 4 veľké mestské časti prispievajú tým menším. A tu vidím priestor na iniciovanie odbornej diskusie, a aby teda ľudia, ktorí majú čo povedať do financií, aby sa zamysleli, urobili analýzu tohto skutkového stavu a našli odporúčania a návrhy na zlepšenie. Ďakujem. Zostanem pri vás, ja vám poviem ten priebežný čas, lebo teraz sme uzavreli jedno celé kolo, takže pán Arva, máte 2 minúty 32 sekúnd, pán Čupka 4 minúty 11, najlepšie spolu s pani Ratajovou ste najlepšie hospodárali s časom, vy máte približne rovnaký čas a pán Filipovič má 3 minúty 20 sekúnd. Takže uvážene teraz hospodárte so slovami, pretože ešte máme 3 také veľmi zaujímavé otázky. Dá sa to aj heslovite, samozrejme, pokiaľ nechcete veľmi podrobne, tak kľudne môžete povedať jednou vetou. Ďakujem, prosím. Ušetrite si čas. Pán Arva, ako by ste si vedeli predstaviť zlepšenie situácie v školstve, pretože tých škôl máte neúrekom na území Nového Mesta, aj predškolských zariadení. Je tá situácia vyhovujúca? Stačí kapacita týchto zariadení a ich technický stav na to, aby zodpovedali 21. storočiu? No, u nás v mestskej časti sú školské a predškolské zariadenia pod veľkým tlakom. Vidím to v 2 rovinách. Prvá rovina je taká, že ak poslanci hlasujú za rozpočet, ktorý obsahuje aj financie na to, aby sa realizovali konkrétne projekty, či už budovanie nových kapacít alebo ich rekonštrukcia, nemôže sa stať to, že jednoducho niekoľko rokov sa nedeje nič. Spomínam len rekonštrukciu materskej školky v Mierovej kolónii. 8 rokov sľubov a nič sa nedeje. Čiže naozaj začať robiť tie veci, na ktorých sme sa dohodli, a hlavne ich sfinalizovať. A druhú rovinu, to vidím ako 2 spojené nádoby, nedá sa to od seba oddeliť, je činnosť stavebného úradu. Nie je možné, aby stavebný úrad povoloval megalomanské stavby a zámery investorov tým spôsobom, že na poslednú chvíľu povoluje zmenu projektu stavby pred dokončením a znižuje sa pomer občianskej vybavenosti väčšinou v prospech bytov. A občianská vybavenosť predsa môže byť aj predškolské a školské zariadenia, tak ako je to klasický prípad možno aj v Petržalke, kde investor vystával veľký zámer a spravil tam aj škôlku, modernú škôlku pre mestskú časť. Čiže toto sú dva parametre, ktorým sa treba venovať. Veľa času vám už nezostalo, takže uvidím, ako s tým budete ako dokážete s týmto hospodáriť. Pán Čupka, ja by som ešte možno rozšíril tú otázku k tým školám a školským zariadením aj o ten rozmer toho trávenia voľného času pre deti a mládež, aj možností, pretože Nové Mesto, ako tu už naznačili aj vaši predrečníci, má veľké možnosti, pokiaľ ide o športoviská. Na jednej strane je ich tam relatívne najviac v Bratislave a na druhej strane ale aj ubúdajú, možno aj na úkor tej výstavby. Vidíme to napríklad na Tomášikovej, tam, kde boli tie ihriská, tak teraz tam postupne vyrastajú a ukrajujú z tých futbalových ihrisk tie developerské projekty. Ako z vášho pohľadu by ste si vy toto vedeli predstaviť, prípadne aj nejakú stavebnú uzáveru, alebo ako by ste to riešili? Ja začnem tým školstvom. Najbližšie 4 roky sú najväčšou výzvou pre našu mestskú časť v podstate projekty zvýšenia kapacít na základnej škole Cádrova, na základnej škole Odborárska, kde sú eurofondy s veľmi šibeničným termínom. Takže to je dôležité, aby sa tieto 2 projekty zrealizovali. Samozrejme, už sa realizuje materská škôlka na Teplickej, ktorú je potrebné dokončiť. A kolega Arva spomínal projekt škôlky na Výhorlackej. Takže toto sú 4 veľmi, veľmi dôležité veci. Samozrejme sú dôležité investície do tých škôl, či už ide o
nejakú technickú infraštruktúru, výmeny okien, opravy strieh a takéto základné veci. Takže pre nás je školstvo veľmi dôležité a chceme sa mu intenzívne venovať, nielen z pohľadu investícií, ale aj údržby. Pokiaľ ide o športoviska, tak my tam vidíme priestor aj pre lepšiu spoluprácu napríklad s Novomestským športovým klubom, ktorý je u nás, a zároveň aj s existujúcimi športovými klubmi, či už futbalovými alebo hokejovými, aby sa malé deti viacej zapájali do športu, aby sa športovci viacej ukazovali napríklad na našich školských zariadeniach alebo na akciách mestskej časti. A samozrejme dôležité je investovať do verejných športovísk, ktoré v Novom Meste máme, ktoré tu sú a možno sú technicky zanedbané. Áno, tak iste aj tá popularizácia športu je veľmi potrebná ako motivácia pre deti a mládež. Pán Filipovič, z vášho pohľadu? Z môjho pohľadu treba dokončiť určite projekty, ktoré máme zobrané. Je tam niečo cez 6 miliónov, ktoré sú teraz rozbehnuté, čiže treba ísť tvrdo potom a dokončiť dobré veci. To by som povedal asi na začiatok. Takisto sme zriaďovateľom, čiže nevieme zasahovať do výučbového procesu ako takého, robiť osnovy, ale vieme zveľaďovať, čo sa týka budov a jednotlivých území, ktoré má škola. Ja som vyčlenil časť peňazí na orezy stromov. To sme vykonali, lebo sa to nerobilo dlhší čas. Robili to školy, takže tam sme ich zasuplovali, čo je veľmi dobré. A do budúcna sú tam veľké výzvy na nejaké inkluzívne vzdelávanie a modernizáciu vzdelávania. Čiže budeme musieť byť dobrým partnerom našich škôl. Áno, z vášho pohľadu, pani Ratajová, je tá situácia v školstve aj z toho pohľadu úrovne, aj vyťaženosti tých škôl, aj možnosti, že sa tam umiestnia napríklad aj do tých predškolských zariadení deti, ktoré majú predovšetkým ten trvalý pobyt v Novom Meste. Je to vyhovujúce, alebo by ste si vedeli predstaviť, že by sa to mohlo zlepšiť? Ja si myslím, že toto už bolo aj povedané a je to moja veľká priorita, že si myslím, že treba zvýšiť kapacitu aj v materských, aj základných školách, pretože je potrebné, aby každé novomestské dieťa, ktoré má trvalý pobyt v mestskej časti, vedelo byť umiestnené či do materskej alebo základnej školy. To je prvá vec a to je podľa mňa alfa omega. A druhá vec, treba povedať, že my máme síce veľa projektov rozbehnutých, ja sa z toho veľmi teším, na tie projekty čerpáme eurofondy a treba si povedať aj to, že tie eurofondy musia byť vyčerpané respektíve musia byť vyčerpané do konca budúceho roka. To znamená, že treba sa absolútne skoncentrovať a treba urobiť všetko preto, aby sme takýto šibeničný termín stihli, aby nám neprepadli eurofondy, aby sme tie realizácie naozaj urobili a aby to nebolo o tom, že my len sľubujeme a 12 rokov sľubujeme škôlku na Teplickej. Takže to sú, hovorím, že treba zefektívniť spoluprácu, zefektívniť procesy, zdynamizovať a treba spolupracovať. To je základ. Áno, Nové Mesto to nie sú iba mladí ľudia, ale to sú aj seniori. Myslím, že ich tam je relatívne dosť vo vašej mestskej časti. Ako si viete predstaviť zlepšenie kvality ich života, prípadne, ako sa hovorí teraz moderne, to aktívne starnutie, lebo doterajší starosta pomerne dosť vsádzal na túto kartu a práve u mnohých seniorov bol možno aj preto obľúbený, že pre nich robil tieto akcie, ktoré často aj mediálne zviditeľňoval. Viete si to predstaviť aj inak, alebo čo by bolo z vášho pohľadu prioritné pre seniorov? Ja to trošku otočím a poviem vám to, s čím sa stretávam na ulici. Ja 8 hodín denne trávim posledné mesiace teda na ulici. A skoro každý jeden dôchodca, s ktorým sa rozpráva, mi povie, že 33 rokov po revolúcii mestská časť Nové Mesto nemá domov pre seniorov, čo je podľa mňa absolútna hanba a to je absolútna priorita pre mňa. Takže tomuto sa treba venovať. Máme 8 denných centier. Treba taktiež, myslím si, že po korone veľa tých centier ako keby fungovalo v takom obmedzenom režime, čiže tomuto sa treba taktiež venovať, ale pre mňa absolútna priorita novomestský domov pre seniorov. Sú tam na to možnosti? Budeme ich hľadať. Treba ich vytvárať, treba sa tomu venovať. Hovorím tiež, je to plus minus 20-ročný sľub, takže treba ho zrealizovať. Pán Filipovič? Ja by som chcel povedať, že najdôležitejšie na udržanie kvality života je zabezpečenie zdravia. V tom sme urobili momentálne najviac, čo sa dalo. Snažíme sa udržať polikliniku Tehelna pri živote. Urobil som online petíciu. Zhoršili sme podmienky pri výbere toho uchádzača. Tam ma podržala Transparency International, za čo im fakt, že ďakujem.
A chcel by som povedať, že okrem tejto dôležitej veci, lebo budeme potrebovať takýchto zariadení viac, lebo Bratislava nám starne a populácia nám tiež celá starne, takže budeme musieť fakt, že zapracovať na tom sociálnom zabezpečení, denný stacionár, univerzity 3. veku, udržať centra, ešte ich zmodernizovať, dať im kurzy, výlety. Treba sa starať o týchto ľudí, ktorí sa zasadili za všetko, kde momentálne teraz žijeme. Bez nich by sme to nemali, lebo oni pracovali a my chosnujeme to, čo oni nám dali. Ďakujem. Pán Čupka? Ja som asi viac menej nadviazal iba na mojich predrečníkov. To znamená, že priorita aj z pohľadu seniorov, ktorých stretávame v rámci našich pouličných aktivít, alebo keď sa s nimi rozprávame práve v spomínaných denných centrách, tak je to realizácia denného stacionára, ktorý je naozaj veľmi dôležitou a Novom Meste veľmi chýbajúcou sociálnou službou. Ďalej je dôležité, aby sme posilnili a zlepšili program v denných centrách, aby tam naozaj boli aj vzdelávacie aktivity, aby tam chodili napríklad aj zástupcovia policajného zboru alebo možno aj experti na IT, ktorí ich upozornia na rôzne nebezpečenstva, ktoré môžu vychádzať z našich rôznych zariadení. A tretia taká veľmi dôležitá oblasť je spomínaná poliklinika Tehelná, ktorú naozaj potrebujeme v Novom Meste zachrániť a udržať, aby naozaj sa stala takým poctivým centrom pre zdravotníckych a sociálnych služieb. Áno, my sa tejto téme budeme potom po volebnom čase venovať veľmi podrobne, lebo je to naozaj jedna z tých kľúčových oblastí, ktorá prispieva ku kvalite života v Novom Meste. Pán Arva, ten čas váš je taký scvrknutý už, ale skúste teda aj k tomu sa vyjadriť, k tejto sfére. Okay, veľmi v krátkosti. Ja si myslím, že na základe tých skúseností, aké mám z pôsobenia v mestskej časti z pozície poslanca, si myslím, že miestny úrad momentálne nemá na to kapacity, aby vedel sám efektívne rozvíjať túto oblasť starostlivosti o seniorov. A z pozície starostu by som sa zasadil o to, aby sme hľadali možno komerčného partnera, ktorý má reálne výsledky, dobré výsledky, ktorý disponuje skúsenými manažérmi, ktorí vedia vlastne rozvíjať túto oblasť. Áno, dobre. Takže ja vám teraz dám takú možnosť v tom záverečnom kole, pretože tu máme ešte dve oblasti, teda dve otázky, ale dajú sa možno skumulovať aj do jednej. Záleží len na vás, ako sa rozhodnete. Jedna súvisí s kvalitou životného prostredia, so starostlivosťou o zeleň a s výstavbou v Novom Meste. A tá druhá, to je vlastne, aké sú vaše priority, ktorý problém vo vašej mestskej časti by ste riešili vy prioritne. Takže pokiaľ chcete, dá sa to aj skumulovať do jednej odpovede, ale môžete odpovedať aj podľa toho, koľko máte času aj na obidve tieto otázky. Takže vo vašom prípade, pán Arva, sa pokúste možno o malý zázrak. Čo sa týka toho životného prostredia, myslím si, že top téma je realizácia územných plánov zón. Doteraz za pôsobnosti pána starostu nemáme správoplatnený ani jeden územný plán zóny. Myslím si, že toto chýba mestskej časti a na to, aby sa položili dobré základy pre životné prostredie, lebo to je vo významnej miere ovplyvňované developmentom a stavebnou činnosťou. Čiže alfa omega začať pracovať konečne na tých územných plánoch, ktoré nám chýbajú. No a čo ja ponúkam z pozície perspektívne budúceho starostu? Takže na vašu kameru vás poprosím. Pre mňa je v prvom rade stabilizácia miestneho úradu je naozaj v zlom stave. Od toho sa všetko odvíja. Darmo, že poslanci hlasujú za projekty, hlasujú za rozpočet, keď teda miestny úrad nevie realizovať tieto ciele a samozrejme teda by som sa orientoval na budovanie nových školských a predškolských zariadení a takisto riešenie dopravnej situácie. Ďakujem. Váš čas ste si vyčerpali. Ja tam nechávam tolerančných 5 sekúnd na konci, aby ste mohli dokončiť tú záverečnú vetu. Takže, pán Čupka, môžete sa takisto rozhodnúť, či chcete separátne odpovedať na tieto dve otázky, že či si ušetríte potom na záverečné kolo tú vašu prioritu a zodpoviete vlastne k tomu životnému prostrediu a k výstavbe, lebo to je veľmi dôležitá oblasť takisto. Keď som začal od konca tou výstavbou, ako spomínal kolega Arva, je veľmi dôležité, aby mestská časť dopracovala na príprave územných plánov zón, ktoré dnes v Novom Meste do veľkej miery chýbajú. Za posledných 12 rokov myslím, že nebol schválený ani jeden jediný ďalší územný plán zóny. Zároveň je dôležité posilniť stavebný úrad. To znamená, že aby mestská časť bola naozaj silným a serióznym partnerom do diskusí so stavebníkmi. Nakoľko veľmi často počúvam od ľudí, že jednoducho, keď tá stavba príde, tak ona v podstate parazituje na tom svojom okolí, namiesto toho, aby prinášala nejaké nové vybavenie alebo nejaké nové obchody alebo niečo, čo by tí miestni obyvatelia využili.
Pokiaľ ide o životné prostredie, je absolútne kľúčové, aby sa Nové Mesto pripravilo na meniacu sa klímu, aby sme jednoducho sa cítili príjemne aj počas letných mesiacov, kedy prichádzajú naozaj horúčavy, ktoré trvajú týždne za sebou. A preto potrebujeme investovať do stromov, potrebujeme realizovať rôzne kvitnúce lúky a ďalšie adaptačné opatrenia a potrebujeme konečne rozbehnúť napríklad revitalizáciu niektorých významných zelených priestorov, ako napríklad park na Račianskom mýte. Áno, máte tam aj Kuchajdu, vlastne také veľmi obľúbené miesto, takže, ale to už je tiež na samostatnú debatu. Pán Filipovič, ako využijete váš čas? Ja by som chcel separátne. Áno, dobre. Takže chcel by som povedať, čo ohľadne životného prostredia. Mám tam viacero dobrých robôt. Momentálne mi prešlo moje VSD, ktoré som napísal na ochranu spodnej vody. To znamená, všetky domy a chaty budú musieť robiť výkazy o odvoze odpadovej vody, to znamená žump. A zabezpečil som viacej košov, aby boli dostupnejšie, tým pádom udržateľnosť čistoty v uliciach. To som umiestnil niekoľko desiatok košov v Novom Meste a takisto som tam mal uznesenie, ktoré tiež prešlo s kolegom z ich klubu. Sme urobili koše na elektroodpad. Treba budovať vodozadržné opatrenia, ako je Pargiama, Gaštanica, Ľudové námestie. Teraz v nových projektoch sa to kreslí sa to aj do škôl, takže v tomto sme na tom podľa mňa veľmi dobré. Dobre, ušetrili ste si takmer pol minúty na to vaše záverečné posolstvo. Pani Ratajová, máte 2,5 minútky zhruba k dispozícii. Predpokladám, že využijete obidve otázky. Áno. Ja by som chcela tiež ešte smerom k výstavbe teda povedať, že je dôležité povedať a pomenovať, že stavebný úrad je prenesený orgán štátu. A taktiež je dôležité povedať, že podľa aktuálneho platného znenia zákonu budú stavebné úrady sa presúvať pod štát od roku 2024. Stavebného zákona, áno. Takže to znamená, že do roku 2026 budeme rozhodovať o otvorených konaniach a je veľmi dôležité dodržiavať zákonné lehoty. Je taktiež veľmi dôležité, aby sa prioritizovali developerské projekty a developeri pred občanmi. Je pre mňa úplne absurdné, že sa stretávam s ľuďmi na ulici, ktorí sa nevedia dovolať na stavebný úrad, nevedia sa dovolať na úrad ako taký, čiže potrebujeme otvorenú samosprávu, potrebujeme, aby úrad slúžil Novomešťanom, aby pracoval pre Novomešťanov. A ešte smerom k výstavbe, bolo to tu síce povedané, ale poviem to aj ja, že mestská časť má nástroj na reguláciu, je to územný plán zóny, nebol za 12 rokov využitý ani jeden. A paradoxne dneska máme v zastupiteľstve, teda v programe na zastupiteľstvo územný plán Nobelova, čo je trošku pre mňa po funuse, pretože Nobelova je relatívne dosť zastávaná a ideme s tým veľmi neskoro. Takže toľko. Dobre. Máte minútku a 3 sekundy, takže v tom čase by ste mohli teda povedať, ktorý problém vo vašej mestskej časti budete riešiť prioritne, ako a prečo. A prečo by vás ľudia mali voliť na vašu kameru. Pre mňa je to poliklinika Tehelná. Je to téma, ktorá je absolútne kľúčová pre Novomešťanov. Petíciu proti predaju podpísalo niekoľko tisíc Novomešťanov a myslím si, že to bude veľmi aktuálna téma teda pre nového starostu, ktorý bude v úrade. Vieme, že 22. novembra sa otvárajú obálky, takže nový starosta musí urobiť všetko preto, aby sa poliklinika Tehelná nám nezmizla pred očami a aby ostala slúžiť Novomešťanov. Ja zopakujem jedno, že prichádzam ako žena, prichádzam s kultúrnosťou, prichádzam so slušnosťou a základ celého fungovania mestskej časti pre Novomešťanov je spolupráca. Čiže máte ešte 18 sekúnd, tak ešte môžete teda povedať naozaj, prečo by vás ľudia mali voliť. Nie len preto, že ste žena teda. Nie, nemyslím si, že ma majú ľudia voliť preto, že som žena. A povedala som to na začiatku, povedala som to na konci, pretože ponúkam kultúrnosť, ponúkam slušnosť, ponúkam diskusiu, ponúkam odbornosť a ponúkam 8 rokov skúseností. Ďakujem pekne. Máte ešte 6 sekúnd, keby ste si to prípadne premysleli, že môžete ešte nejakú jednu vetu povedať potom. Pán Filipovič, vy máte 29 sekúnd, takže predpokladám, že to bude posolstvo pre voličov. Ešte rád by som povedal, že Tehelnú som bol odozdať petíciu na ministerstvo hospodárstva a medzi priority je vyvážený nový rozpočet a to by malo byť prvé, čo by mal urobiť starosta. Kvalitný, vyvážený a potom
chcel by som vyčleniť čas peňazí na záchranu spodnej vody vo Rakúskej skládke, lebo nikto sa k tomu nemá. Mali by sme pomôcť zachrániť spodnú vodu, lebo bez toho, čokoľvek tu spravíme, bez vody Bratislava ani mestská časť, Nové Mesto nebude fungovať. Ďakujem. Tých tolerančných 5 sekúnd som vám nechal, možno aj 6, takže vyčerpali ste svoj čas. Pán Čupka, vy máte relatívne dobrý čas, minúta 22, takže nech sa páči. Vaša priorita, čo by ste teda riešili prioritne, prečo, ako a potom aj to vaše posolstvo takisto na vašu kameru vás poprosím. Pre nás je absolútne kľúčové, aby sa Nové Mesto stalo mestskou časťou, ktorá je bezpečná, ktorá sa stará o svojich obyvateľov, ktorá je zelená, pripravená na výzvy meniacej sa klímy, ktorá je dobre obslúžená, ktorá je kultúrna a najmä je zodpovedný správca majetku, ktorý má k dispozícii. Okrem takýchto samozrejmostí je pre nás veľmi dôležité, aby sme pokračovali na intenzívnej práci, na rozvojových projektoch, či už je to revitalizácia parku na Rečianskom mýte, alebo je to revitalizácia Novomestskej tržnice, alebo je to aj areál Kuchajdy, alebo aj napríklad výzva, ktorú reprezentuje rozsiahlý dnes opustený a zanedbaný areál železničnej stanice Filiálka. My spolu s našou koalíciou ponúkame Novomešťanom naozaj silný tým kandidátov a kandidátiek do miestneho zastupiteľstva, mestského zastupiteľstva, župného zastupiteľstva. Zároveň ponúkame silný program, ktorý sme pripravili na základe množstva diskusí s Novomešťanmi priamo v uliciach v rámci našich door-to-door aktivít, piknikov a naozaj sme len na rodinný domov zvonili na celkovo 1400 domácností. A zároveň je veľmi dôležité, aby sme priniesli do Nového Mesta elán a nasadenie, ktoré sa podľa našich názorov alebo pohľadov na našu mestskú časť, ako keby z vedenia našej mestskej časti vytratili. Že sme pripravení makať pre vás. A povedzte ešte, prečo by mali voliť ľudia práve vás? Máte 6 sekúnd. Ľudia by mali nás voliť kvôli silnému plánu, silnému tímu a nasadeniu, ktoré sme si pripravili na ďalšie 4 roky. Ďakujem pekne. Myslel som skôr vás, nie v množnom čísle, ale predpokladám, že ste tímový hráč, tak asi tak ste to preto aj takto povedali. Pani Ratajová, chcete využiť tých 6 sekúnd? Ja len zopakujem to, že si myslím, že dneska politika potrebuje kultúrnosť a to je to, čo prinášam. Ďakujem veľmi pekne. Ja vám ďakujem všetkým za veľmi kultivovanú a vecnú diskusiu. Takto by som si predstavoval vlastne všetky, vo všetkých mestských častiach, ale zatiaľ v drvivej väčšine také boli. Takže ďakujem pekne pánovi Andrejovi Arvovi, kandidátovi na funkciu starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie. Pánovi Matúšovi Čupkovi, takisto kandidátovi na starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Ďakujem veľmi pekne. Pánovi Branislavovi Filipovičovi, takisto kandidátovi na funkciu starostu mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A pani Zuzane Ratajovej, kandidátke na starostku mestskej časti Bratislava Nové Mesto. Ďakujem za pozvanie. Veľmi pekne vám ďakujem a želám vám vo voľbách veľa zdaru a úspechov. Ďakujeme. Všetko dobré. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť pri ďalších diskusiách v iných mestských častiach nášho hlavného mesta. Dovidenia.